Čeho se stalo? Ta stará raketa ma poslala do kelu. Že ona také velké věci nepašuje. Že nebude riskovat. Samé keci. No, ale ty si by slúbil prachy. Já vím. Ty si by slúbil, že se bude moct pomstit tým policajným blbcom. Upokoj se. Skoro som zabrzol v lese. Ale žiješ. Teraz tu ostanem navždy trčat v tejto diere a budem sa každé ráno pozerať na toho blba, ako mi servíruje vajcia s klobásou. Čože? Vajcia s klobásou? Ak ty pašeráci prestali poslúchať, tak ich jednoducho zatkneš a vyriešíme to inak. Ty to bude, rozumieš? Ak ich pozatýkam, tak celá akcia sa prevalí a to už len bude prúser, aký si ešte nevidel. No bože, tak pôjdeš na chvíľu do basy. Aj ty sa môžeš trošku obetovať. A ty si myslíš, že basa je pre mňa najväčšia hrozba? A čo ide? Naši objednávatelia. Oproti ním je basa labužo, hotová prechádzka rúžovou záhradou. No, a to je tvoj problém. Si si istý? Ja sa to nijako netýka. Áno, ty si istý, že o tebe nevedia? Čo? Ty si mu nepovedal? No, musel. Musel som, pretože chceli garanciu, že policia spolupracuje. Ja sa zabijem. Ale to tak... Ja sa zabijem! Ale najskôr zabijem teba! Netreba, ty sú... Nekrič tak. Já mám plán. No tak to mi fakt odľahlo. Doteraz som bol na tú starú až veľmi meký, ale to sa zmení. Už sa nebudeme hrať, prejdeme do protiútoku a v tom počítam aj s tebou. Možno? Haló? To je idiot. On zase zaspal. To snad nie je pravda.